To zbožia, ten sa páni sú treba jasne rozraziť. 8.4.22.24. Zoberme to trošku rýchlosťou svetla. Bo nie je priestor na zahalenie. Nie je priestor na zahalenie. A samozrejme kvôli tomu ani nebudeme zahávať. Dnes je sobota, takže sú sú zhybožrutí výťahy a rukáče. Poďme na to. To bola to silná káva. Ale konečne má ten backpack, ktorý má 60 bál. Celý deň som pracoval na tých skurvisinských questoch. Pekne vidíte tie questy, ale nakoniec sme to šmykli. Nakoniec sme to šmykli. A teraz potrebujeme získať ten motoidovú radiáciu. Je to mod, ktorý dáva jedlo, redukuje váhu jedla. Som už sa na neho som sa tešil, na mod, čo redukuje jedlo, ale potom, čo som zistil, že je mod, ktorý dá 90 radiácií, a ničo rieši, no. Niečo riešiť. Nevedieť si radiácia. Je pri veľké sústo na to, že sme to ignorovali. Niečo riešiť, no. 90 rezistenciu na radiáciu, asi lokálna. Silná, silná káva. Ako zvýšiť si radiáciu o 90. To je veľmi štučné. Veľmi štučné.
90. Previš, previš stručno. Zostalo dosť to aktuálne. K tej rezistencii, ty kámo. Uvidíme, koľko to bolo lepšie, keď sa mi bude kaziť o 50% pomalšie. To je zaujímavé, že Brian sa kazí o 60% pomalšie a stíha to upravovať. Snaggy Snaggers. No tak je to škoda. No som sa tešil, že budem môcť nosiť veľa jedla. A zase je to pásne. Zase je to pásne s tým jedlom. Zase to pasuje s tým jednom.
Skakati. Napíšu, koľko modov môžem mať na backpack. Možno môžem mať dva, možno aj viacej. Nikde nepíšu, koľko môže mať modov na backpacku. Kokoti. Môžeme žiť backpack viacej modov ako jeden. Predpokladám, že môžeme viacej modov ako jeden.
Napíšu nikde, ty kokoti. To sú kokoti. Koľko modov môže mať BP? Nie, nepíšu tí kokoti. Vyjebaný hajzo. Potipujú, že môže mať viacej ako jeden, určite. Takže to jedno tam budeme môcť dať o 90, 100% môže mať viacej modelov ako jeden. Aj správne môžu mať viacej modelov. Typa aj backpack bude mať viacej modelov. Like this one. So if you interact with this lovely machine, you can see all the items that you can purchase with like that. Go all the way down the app. We have wall and carry of 10 at level 1, and as you level it up, it actually goes up by 10, so the max carry is 60 at level 50. And just like the small backpack, if we add the high capacity mod, this gives us a plus 60 to carry weight, so your max carry weight ends up being 120. Now that you have your backpack plan, whether it be your standard backpack or your small backpack plan, you then can add any of those skins you work so tirelessly to get, whether it be through events or Adam's shop. My personal favorite backpack skin is my BOS Tactical Field backpack. I think this backpack looks absolutely amazing, and I do wish they would add some more like this into the Adam's shop. If you enjoy full content like this and you want to see more, I also made a video over one of the best. Možno môžem mať len jeden. Koho ti nikde nepíšu.
Imagine. Imagine. Ha. Ya da vallahi cuma hadi böyleden. Vay dedim. Nasıl güvenci? Sonuçta zincir var böyle. Vai nossas ninjas vai lá não se deve descer a distância na radioatividade. Ah non? Ok, non. What?
Ten je wel een backpack slot. Ani damage resistance 90 na zahodenie. Ani to nemá zahodenie, no. A to je solidný dávok. A to je solidný dávok. A to damage resistance 90 solidný dávok. Škoda. No a dneska ešte skúsim postaviť nejaké, ktoré chcem mať v každom tom brnaní unyieldinga. No unyielding je lepší ako plus 1 k sile, že áno. Unyield a plus 1 k všetkému, kam endurance. Takže podal by som v brnaní minus na jedlo váhu. Nič. Nebudem môcť nosiť veľa jedla. Maximálne vždy nejakých 30 kg. Ako je pravda, že už nejako extra. Veci aj tak by som držať nemal. Mal by som ani zbierať veci. Ani držať, ani zbierať. Pretože to by bolo zbytočné. To sme skončili. Takže dnes bol 257. deň tréningu na bojovú bodka. Zajtra nedeľa najtežší deň.